197 000 krokov, 836 km autobusom, 12 dní, 7 miest, 3 krajiny a 1 Balkán. Balkán mi učaroval v roku 2019, keď som si to strávil z Petržalky do Istanbulu na bicykli a 2 týždne z toho som strávil na ceste cez Srbsko a Bulharsko. Bol som rozhodnutý sa sem vrátiť. Prvým mestom, kam sme zavítali, bol srbský Niš, kam nás letenka vyšla iba 15 eur z Viedne. Let trval hoďku a pol. Ubytovali sme sa v tomto bizarne super luxusnom apartmane s výrivkou a výhľadom na mesto, kde nás jedna noc stála smiešných 8 eur na osobu. Čevapi žemli za 190 srbských dinárov, čo je asi euro 60 a vyrazili sme na obhliadku centra. História mesta Niš siaha až do čias Keltu a Rímskej ríše. Zaujímavosťou je, že Niš je rodiskom významného cisára Konštantína Veľkého, ktorý založil Konštantínopol, dnes známy ako Istanbul. Večer sme si dopriali takéto mäsové kombo so šalátom a ako inak chlebom. Chlieb sa tu inak typicky je úplne ku všetkému. Druhý deň sme už mali v pláne bus do Belehradu, hlavného mesta Srbska, no stihli sme si ešte v rýchlosti prejsť blízky trh, vnútro hradieb a nacistický koncentračný tábor Červený krst, čo bola dosť mrazivá skúsenosť. Bežný vstup je tam okolo 150 dinárov, čiže asi euro 30. Odporúčam pozrieť. Po 2 hodinách cesty sme sa presunuli do Belehradu, kde sme sa najedli v tureckej reštike a zahrali si človečinu v parku pri západe slnka. Prevažná väčšina Srbov sa hlási k pravoslávnej cirkvi a práve pravoslávne chrámy sú špecifické svojimi okrúhlymi klenbovými stropmi. Určite odporúčam pozrieť jednu z ikon Belehradu, a to katedrálu svätého Savu. Ide o jeden z najväčších pravoslávnych chrámov na svete. Je to nádherný kus práce a zároveň vás nebudú tlačiť davy turistov, pričom vstupné je úplne zdarma. A komu sa páči architektonický brutalizmus, tak si Belehrad tiež určite príde na svoje. Zaujímavosťou, a to hlavne pre parkouristov, je, že práve na týchto miestach sa v roku 2008 natáčal známy film Okresok 13 Ultimátum s najznámejším prekopníkom parkouru Davidom Bell. Čím sa Belehrad odlišuje od klasického hlavného mesta, sú frekventované pozostatky vojny, ktorá v bývalej Jugoslávii prebiehala v rokoch 1990 až 2001. Takmer každé mesto obsahuje pripomienky hrôz bombardovania. V roku 1999 spojenecká organizácia NATO bombardovala Srbsko nepretržite 78 dní. Nedaleko od chrámu svätého Savu viete naraziť na pamätník svätého Stefana Nemanju, pôvodne významného šlachtica, ktorému sa v 12. storočí podarilo odtrhnúť od Byzantskej ríše a prispieť tak k vzniku srbského kniežatstva a neskôr kráľovstva. Na druhý deň sme v Belehrade navštívili vojenské múzeum, ktoré sa nachádza vo vnútri mestskej pevnosti, a toto múzeum by som zaradil medzi najlepšie zbierky, aké som zatiaľ videl. Zbierky dokumentujú históriu od staroveku až po 90. roky 20. storočia. Určite odporúčam pozrieť. Posledný deň sme išli premazať klby spolu s Darkom. V Belehrade je inak kopec skvelých spotov a kultúra trénovania vonku ostala stále ešte zachovaná, na rozdiel od Slovenska, kde je už parkour vnímaný skôr ako detský voľnočasový krúžok.
Nevadí. Podvečer nás Darko ešte odpravil na stanicu a vyrazili sme do Tuzly. Ďakujeme Darko a Milica za to, že ste nás prichylili a skoro ste nás pohostili. Do bosenskej Tuzly sme prešli dosť neskoro večera a nemali sme už síl extra objavovať mesto. Postačila nám preto teplá večera a prechádzka cez hlavné námestie. Predpokladali sme prv, že budeme mať v Tuzle viac času a mohli by sme stihnúť návštevy napríklad hrad Gradača či jazero Modrac, no uprednostili sme skoršiu cestu do Sarajeva, pretože sme sa chceli menej naháňať a viac zakotviť na jednom mieste. Počas celého tripu som bol milo prekvapený, že sme nikdy nemali problém s autobusovými spojmi, ktoré nikdy nemeškali a občas išli aj o chvíľku skôr. Žiadne vynechané spoje ani únavné trčanie na hraničných prechodoch. Jedinou zvláštnosťou mi prišiel fakt, že už len na to, aby ste sa dostali na nástupište, si musíte kúpiť tiket, ktorý vás dostane do areálu. V prepočte vyjde asi len na euro, no prišlo mi to ako zbytočná komplikácia riešiť niečo ešte ďalšie okrem lístku na bus. Cestu sme si rozvrhali tak, aby sme necestovali busom dlhšie než 2 až 4 hodiny, aby bolo to vysledávanie znesiteľné a zároveň sme videli viac než len jedno mesto. Na druhý deň sme dorazili do Sarajeva, hlavného mesta Bosny a Hercegoviny. Na to, že išlo o hlavné mesto a turistické zóny, ceny boli stále nízke. Jedine, čo sme vynechali, bol taxík, na ktorom nás chceli zrejme pekne ozbíjať. V meste však nie je problém využiť lacnú verejnú dopravu. Ubytko sme mali zajednané v kopci nad asi najkrajšou štvrťou Sarajeva, Baščarčijou. Bol to príjemný strmák, pri ktorom Deniska preklinala všetko živé, no ja som sa potešil, lebo tých 20 000 krokov, čo sme denne ušli po pamiatkách, mi neprišlo ako dostatočný impuls na to zostať vo forme. Elixír mladosti. Pri mojich cestách sú pre mňa neraz mocné dve veci a tým sú jedlá a múzea. Namierili sme si to do múzea Siege of Sarajevo, zamerané na 1425 dní trvajúce obliehanie Sarajeva, ktoré sa uskutočnilo pred zhruba 30 rokmi. Úprimne, z múzea som odchádzal s pláčom. Bolo to nesmierne smutné vidieť tú obrovskú krutosť a utrpenie, ktorého sú ľudia schopní. Aj v tomto momente, keď nahrávam audio k videu, mám z toho zimomriavky. Múzeum si nebralo žiadne servitky a surovosť zážitku sa mi zažrala pod kožu minimálne na niekoľko mesiacov. Určite odporúčam navštíviť a zamyslieť sa nad tým, ako ľahko môžu byť veci v živote inak a na čom skutočne záleží. Osobne bolo pre mňa na tomto tripe Sarajevo top mesto, a to hneď v niekoľkých smeroch. Najkrajšie a najčistejšie prostredie, najlepší burek a najlepšia baklava a kunafa, aké som kedy jedol, najkrajší výhľad a kopec ďalších vecí, ktoré sme už nestihli vidieť a rád by som sa tam ešte vrátil. Za málo peňazí, veľa muziky. Jedným z najlepších zážitkov bola sarajevská lanovka Trebovič. Dráha meria cez 2 km a jazda trvá vyše 7 minút. Vidieť mesto a okolitú krajinu z tejto perspektívy bol výnimočný zážitok. Mierne nás zaskočila jediná cena, a to 10 eur pre turistov, pričom cena pre domácich bola zhruba tretina len. No určite to stálo za to. Práve horná stanica Lanovky bola miestom jedným z prvých výstrelov pri obsadzovaní, ktoré následovalo obliehanie Sarajeva. Smutnou zaujímavosťou je, že práve na okolitých kopcoch sa počas obliehania Sarajeva využíval biznis s názvom Sarajevo Safari. Išlo o extrémny príklad dehumanizácie a zneužitia vojenského konfliktu na zábavu, kedy si turisti z krajín ako sú Spojené štáty, Kanada, Rusko či Taliansko platili za možnosť strieľať na civilistov z pozícií odstreľovačov.
Lanovkou sa dá samozrejme dostať aj naspäť do mesta, no uprednostili sme prechádzku po svojich, po opustenej bobovej dráhe z olympijských hier, ktoré sa konali v roku 1984 v Sarajeve. Trasa neskôr využívala aj na preteky svetového pohára, no počas vojny bola v roku 1991 poškodená a chátra dodnes. Tri, 2, 1, poď! Cestu nadol si prevažne užil jeden člen z našej dvojčlennej skupiny a Deniska to práve nebola, no dobojovala to so mnou do mesta a bola to mäsový burek, jej vrátil radosť zo života. Ďalšou zástavkou bolo Múzeum zločinov proti ľudskosti a genocídy. Nie je to práve typická dovolenková aktivita obklopovať sa smrťou, no pre mňa je osobne zaujímavé poznať kontext miesta, na akom sa nachádzam a skúsiť ho navnímať aj z inej perspektívy. Múzeum genocídy opisovalo strašné udalosti, ktoré boli živo zobrazované pomocou fotiek, dokumentov či predmetov, ktoré vlastnili. Svedectva tých, ktorí prežili, je bolestivé počúvať, ale svet by mal poznať túto históriu. Aj keď sa takéto hrôzy dejú aj v tejto dobe, iba na inom mieste, je stále na každom z nás, či si vyberieme nenávisť a túžbu pomoci alebo mier. Na odľahčenie sme podvečer ešte navštívili mešitu Gazi Husrev Bek, ktorá bola postavená v prvej polovici 16. storočia a taktiež sa nachádza v štvrti Baščarčija. Počas vojny bola v 90. rokoch značne poškodená, no po vojne bola znovu zrekonštruovaná najmä za podpory Saúdskej Arábie. Zaujímavosťou Bosny a Hercegoviny je, že sa vyše polovica obyvateľstva hlási k islámu. Najväčší rozsah islámu nastal od 14. storočia, kedy sa krajina ocitla na najbližších 500 rokov pod Osmanskou ríšou. Pri cestovaní po krajine mi osobne prišiel veľmi zaujímavý kontrast, ktorý vytvárala krásna zelená krajina spolu s mešitami v horských dedinkách. Bol to riadny nezvyk vidieť mešity v krajine, ktorá nie je stereotypne pokrytá pieskom a obývaná Turkami, Arabmi či Peržanmi. Tipnite si inak, v akej krajine je najväčší počet moslimov na svete. Dávam na to 4 sekundy. Indonéziu asi málo kto typol. Nedaleko mešity sa nachádza tiež Latinská Cupria, po slovensky známa ako aj Latinský most cez rieku Miliacka. Na tomto moste spáchal Gavrilo Princip 28. júna 1914 atentát na rakúsko-uhorského následníka trónu arcivojvodu Františka Ferdinanda. Mal ísť o násilný protest voči tyranii a pripojeniu sa k rakúsko-uhorskej monarchii. Významom tohto atentátu je, že stal za počiatkom zániku významného rodu Habsburgovcov tisícročnej monarchie a bol využitý ako zámienka k rozpútaniu prvej svetovej vojny. No a týmito grillovanými obličkami a hovedzou pečenou sme sa rozlúčili so Sarajevom. No verím, že nie naposledy, pretože sme ešte viacero vecí nestihli, no to možno raz niekedy inokedy. Atmosféra mesta nám prirastla k srdcu a určite ho odporúčame navštíviť. Ďalšou zástavkou bolo turistické známe mesto Mostar, ktorý je obklopený horami Dinarských Alp a pretekaním rieka Neratva. Práve s touto riekou a mostami je história mesta úzko spätá. Najznámejšou stavbou Mostaru je Starý most, ktorý bol vystavaný Osmanmi v 16. storočí. Most po stáročia spájal obe časti mesta a tým aj Bosňanov, Chorvátov a Srbov žijúcich v Mostare. V 90. rokoch bojovali o nadvládu v meste katolícki Chorváti a moslimskí Bosniaci, čo smerovalo k deštrukcii mostu. V roku 2004 prešiel most kompletnou rekonštrukciou, pričom sa snažili dodržiavať pôvodné stavebné postupy ako Osmani pred 450 rokmi. Ako ikona mesta je Starý most nesmierne preplnený turistami a obchodmi so suvenírmi z Číny. Preto odporúčam si pristať a užiť si viac súkromia.
Osobne Mostar pre mňa nebolo mesto, ktoré by som mal potrebu navštíviť opakovane, no som rád, že sme sa tam stavili. Najväčším mínusom Balkánu bol pre mňa jednoznačne fakt, že sa fajčí úplne všade. Ja ako tuhý nefajčiar, ktorému je z tých spodín fyzicky zle, som to znášal hodne ťažko. Bolo veľmi nepríjemné si užívať jedlo v podnikoch a zároveň utekať neustále pred tým smradom. Mal som pocit, že by si zapálili kľudne aj v mori pod vodou, ak by to bolo možné. Na čo som sa však tešil z celého Mostaru najviac, bola socha Brucea Lee v parku Zrinsky, takže konečne kúsok bizaru, ktorý mám rád. Autori tohto diela prešli s myšlienkou, že aj keď Bruce Lee nikdy túto krajinu nenavštívil, predstavuje symbol vernosti, zručnosti, priateľstva a spravodlivosti. Krátko po postavení v roku 2005 bola socha zdevastovaná a Bosniaci aj Chorváti sa sťažovali, že socha bola provokáciou, pretože si mysleli, že je namierená na ich stranu mesta v bojovom postoji. Preto jeho tvorcovia otočili sochu tak, aby bola otočená neutrálnym smerom. Na bizarnosti pridáva fakt, že tento projekt financovala nemecká vláda. Keď si pozriete mesto Neum na mape, tak vás asi prekvapí anomália tohto miesta, ktorá spočíva v tom, že Neum je jediné mesto Bosny a Hercegoviny, ktoré sa nachádza pri mori. Okrem toho delí aj chorvátske pobrežie na dve časti, preto sa Chorváti rozhodli vystavať Pelšiacky most, aby obišlo tento prielom medzi svojimi územiami. Keďže má Bosna a Hercegovina iba 14-kilometrový prístup k moru, ide o krajinu s najmenším prístupom k moru spomedzi všetkých európskych primorských krajín. Tak som si rovno aj zabehol ku chorvátskym hraniciam a naspäť. Mal som pokus aj vyliezť na nejaký vrch, ale nenašiel som k nemu žiadnu cestu a potom som si uvedomil, že mimo ciest môžem naraziť na nevybuchnuté míny, tak som sa radšej vrátil naspäť na asfaltku. Popravde, toto mesto nebolo úplne že mojou voľbou, no chcel som spraviť kompromis medzi miestami, ktoré mňa zaujímajú a Deniskinu potrebu máčať sa vo vode. Neviem síce, kto sa chce radšej váľať na pláži, než chodiť po múzeách holokaustu, no že vraj aj takí ľudia existujú. No a balkánske jedlo je skvelé, ale po 10 dňoch nám už liezlo z uší, tak sme si ako low budget cestovatelia nahreli kotol cestovín a doplnili nejaké tie proteíny. Osobne na mňa nespravil nejaký dojem, čiže nájdete podľa mňa oveľa zaujímavejšie miesta v Bosne. No a keďže sme sa chceli vrátiť aj naspäť domov, rozhodli sme sa našu cestu ukončiť v nedalekom chorvátskom Dubrovníku. Pozrite sa na tú obrovskú loď, to je neskutočný aký gigant oproti zvýšku mesta. Kokso. Ikonou Dubrovníku sú jeho hradby, ktoré patria medzi najzachovalejšie opevnenia v Európe. Na popularite získali natáčaním seriálu Hra o tróny, kde kulisy Dubrovníka predstavujú mesto kráľovho prístaviska, hlavného mesta Západozemia a sídlom železného trónu. Vďaka tomu sa Dubrovník stal jednou z najnavštevovanejších filmových lokalít na svete, čoho sa miestni aj chytili a zadelili vstup na hradby, že 40 €, čo sme samozrejme odmietli zaplatiť a radšej to investujeme do jedla. Ku koncu cesty sme si povedali, že by nebolo odveci si dopriať aj niečo viac fancy než tie kopce burekov, čevapov a plieskavíc, tak sme si dali nejaké tacos, tieto morské sople a sepiové risotto. Akože nič z toho ma neohúrilo, ale za tú skúsenosť to bolo fajn. Dubrovník bol inak za nás extrémne drahé mesto, napríklad malá izbička v hosteli nás vyšla myslím cez 70 €, čo bola pre nás najväčšia položka z celej cesty a obrovský kontrast ku zvyšku Balkánu. Čo sa mi ale páčilo, bol tento bezplatný prístup k moru hneď za hradbami, kde sme sa rovno aj okúpali. A miestni tínedžeri sa extrémne bavili na tom, ako špliechajú vodu na znechutených turistov. To bolo viac otravné než zábavné.
No a toto bol náš Balkán trip v septembri 2023. Ak by som mal vypichnúť miesta, ktoré ma najviac zaujali, tak to bol Belehrad a Sarajevo, ktoré odporúčam navštíviť. Verím, že si nájdem čas v dohľadnej dobe spracovať aj cesty do Iraku, Kyrgyzstanu, Uzbekistanu, Jordánska či cyklotrip z Albánska do Čiernej Hory. Ty mi daj vedieť do komentu, či sa ti takýto formát videa páčil, prípadne aké info z ciest by ťa zaujímalo pri sledovaní. A nezabudni pozrieť či už môj trénersko-osobný profil na Instagrame alebo cestovateľský profil bez koňa, kde dávam viac aktuálnych vecí z ciest. Link ti dám do popisu. Pozri, aké uvítanie nás čakal vo Viedni na letisku. Epické.